Dobrý deň. Po letnej prestávke sa v priestoroch kultúrno-osvetového centra uskutočnilo aj v našom priamom prenose ďalšie rokovanie mestského zastupiteľstva v Holíči. Z poslaneckého zboru sa zasadnutie nezúčastnil iba Richard Saletka. Medzi body programu patrilo okrem zmien rozpočtu aj schválenie navýšenia základného imania spoločnosti SMM vo výške 20 000 eur. Tieto finančné prostriedky budú použité na obnovu niektorých stĺpov verejného osvetlenia v meste. Čo sa týka tejto infraštruktúry verejného osvetlenia, vymenili sa v rámci projektu za 700 000 všetky svetelné body, čo vnímam pozitívne, aj kvôli bezpečnosti a tak ďalej a tak ďalej, a hlavne sa znížila spotreba elektrickej energie, lebo príkon u týchto nových svietidiel je niekde inde oproti tým starým. Teraz je to nejakých 20 až 40 W a staré boli od 210 do 350, čo zároveň zaťažovalo aj tie vodiče, káble medzi jednotlivými stĺpami, ktoré tiež sú technicky aj morálne opotrebované, ale vďaka tomu menšiemu príkonu znovu sa predĺžila ich životnosť, ale bohužiaľ tie kandelábre, mnohé z nich sú uhnité. Urobil sa taký audit, áno, a teraz sa z rezervy vyťahlo tých 20 000 eur a zhruba tých 15-16 sa ide vymeniť. Každý rok určite budeme musieť, čo sa týka týchto kandelábrov, vyčleniť finančné zdroje a budú sa musieť vymeniť, tak ako sme počuli konateľa z SMM-ky, že jedná sa rádovo 250 až 300 kusov. V meste máme okolo 1450 svetelných bodov. Poslanci okrem majetkových prevodov schválili aj zaradenie mesta Holíč do pôsobnosti partnerstva pre občianske združenie Horné Záhorie. V bode rôzne sa ujal slova primátor, ktorý predniesol poslancom aktuálne informácie týkajúce sa prípravy nového všeobecne záväzného nariadenia o parkovaní v meste či zvyšovania poplatkov za komunálne odpady. Mrzí ma, že vďaka tej poveternostnej situácii sme sa nemohli včera zúčastniť tej exkurzii na tej skládke v Jablonici, tých technických služieb a VPP, nakoľko by sme videli a bola by tam demonstrovaná to MBU, to znamená materiálno-biologická úprava, ktorá bohužiaľ zo zákona bude spustená od 1. januára 2025 a ktorá bohužiaľ vygenerovala aj zvýšené náklady a pravdepodobne aj vygeneruje zvýšenú cenu poplatku za odvoz odpadu na budúci rok. Pokiaľ sme sa bavili s kolegami primátormi a aj s tými protagonistami hlavnými, ktorí túto službu zabezpečujú, jedná sa zhruba o 13 14, 15 eur navýšenie súčasnej cene, súčasnému poplatku, čiže teraz, keď je suma daňová za poplatok za odpad 50 eur na hlavu a rok, tak by to malo byť 63 až 65. Zároveň primátor informoval aj o príprave budúcoročného rozpočtu, ktorý sa podľa neho bude tvoriť zložitejšie ako minulý rok. Tá najväčšia neznámá je, že štát si berie pod kuratelu predškolské zariadenia. Samozrejme, zároveň s tým nám zoberie aj určitú čiastku z dane z príjmu fyzických osôb, to je tá podielová daň, z ktorej obce a mesta žijú. Dnes nevieme, aké číslo to presne bude. Áno, hýbe sa to okolo 13,9%, čiže pre celý ten koláč dane z príjmu fyzických osôb je rozdelený pre vúcky, tam je 30%, z neho 70% pre komunálnu samosprávu a z tohto koláča, z tých 70% má byť zobraných okolo 13,9, takže uvidíme, čo nám to prinesie. Koncom septembra je veľké sedenie v Žiline, kde rada z MOSu, kde patrí aj Holíč, bude na túto tému viesť odbornú debatu s ministrom školstva, pánom Druckerom a jeho kolegami. Dúfam, že toto pracovné stretnutie prinesie nejaké svetlo už na konci toho tunela. Ja nehovorím, že by sme nevedeli, že do čoho ideme, ale proste všetko sa začína a končí len tými finančnými zdrojmi a to nie je ešte presne zadefinované. Vidíme, že vláda musela prijať nejaký konsolidačný balík, ktorý sa dotkne každého jedného
úplne jedno, či z biznis sektora, bankového sektora, alebo bežného občana, nevynímajúc aj samosprávy. Čiže pravdepodobne tá tvorba budúcoročného rozpočtu bude zložitá, ale budeme musieť v rámci tých našich kompetencií, ktoré nám legislatíva zákon 369 o obciach ukladá, budeme sa s tým musieť poopasovať a nakoncipovať ten rozpočet tak, aby boli proporcionálne zabezpečené všetky tie služby, ktoré má mesto vykonávať. Počas rokovania sa primátor poďakoval všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom pomáhali počas predchádzajúcich dní, keď kvôli daždivému počasiu hrozilo zaplavenie z neďalekej rieky Morava. Bol som sekundárne aj pri tých povodniach v tom 97. roku a musím vysloviť veľký obdiv a veľkú vďaku všetkým zložkám štátnej správy, čiže bezpečnostné, záchranárske či z obrany a taktiež aj tým našim dobrovoľným hasičom, mestskej polícii a všetkým tým aj z biznis sektora, ktorí sa zúčastnili na sanácii týchto povodní. Ale nech dokončím tú vetu, je vidieť, že tí ľudia sú sprofesionalizovaní, to je ad jedno, a ad dva, pred tými 25-27 rokmi sa tým záchranárom a vojakom a všetkým zložkám, ktoré sa podielali vtedy na nejakých tých prácach, sa nemohlo ani snívať o tej technológii a o tej technike, ktorá je dnes v dispozícii. Áno. Bolo to perfektne aj logisticky, aj organizačne zorganizované. V meste okrem sídliska Márie Terézie nejaký väčší problém sme nemali, o ktorom by sa dalo hovoriť, povedzme v porovnaní s ostatnými obcami, ktoré boli na tom o mnoho horšie. Čiže hodne sme pomáhali, veľa sme pomáhali na zabezpečovaní tých protipovodňových zábran na rieke Morave. A teší ma, že všetky tie práce, ktoré boli vykonané, nevyšli na vnívoč a zachraňovali majetok, zdravie a pravdepodobne aj životy ľudí, za čo patrí všetkým veľká vďaka.